Počkaj, počkaj. Zabijem sa. Čo Už. to nás bude už baviť? Čo mám robiť? Nič, čekaj. Musím sa Však zabiť furt si ty najprv. up next. Počkaj, musím sa zabiť, ale neviem, ktoré lano. Nič, nemám na to šťastie. Ale tá muzička. Strašná hlúposť. Toto bude ono. Nič to. Bože. Už mám len 4 pokusy, počkaj. Daj to preč, Marko. Nikto to nechce hrať. Počkaj, mám tu časový limit. Čo, Aha. zas som sa Aha. netrafil. Čo sa tu Počkaj. deje? Keď Martin sa hrá. Proste... Nápis error mi tu behá po obrazovke. Počkaj. Aha, aha. Ježiš. Čo? Nieký, aha, aha. Aha. No von, von. Ale hovno. Dobre, get ready. Toto je strašná sprostosť. Niečo nepovieš. Čo sa vám deje inak? Neviem, točí sa mi to celé. Čo, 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 pozerám iba. Nič sa nedeje. Marty sa to mušťáva kvalitne. Ja ti pošlem ti na Snapchat, že čo vidím. Best game ball ever. Pozeraj. Hey. Počkaj, aha, už sa niečo deje. Aha. Aha, už sme tu, už sme tu. Ja sa neviem hýbať zase. Ale Maťa mám normálneho, iba Martina mám ako error. No. Čo mám robiť? A však ja sa hýbem sám od seba. Toto čo je? Plačujem. Okay. Matej, ideš teraz ty. Nejde, však od teba sa vedú zaučiť. Strašné. Aj ty vole. Bože. Ach. Tak toto si nebudeme natáčať. Ja to natáčam. Ale dobre, dobre som sa zasmial prídu. Ja prečo nehral? Jak tam pribežíš? Ešte aj bežím jak kokos. To nie je možné. Chápete niečo, čo robíme? Ja hej. Ako ja viem, že vám prestriháva tie lana tým errorom, čo mi tam behá. To sú nožnice, kámo. Ja tam mám error. Ježišmarja. Akože teraz o čo ide, že kým neprestriháme všetky, alebo čo? Nie, musíš, nesmieš prestrihnúť také, čo ťa zhodí dole. A jak viem, ktoré ma shodí? Neprestrihol si ho už ty? Čak, neviem. Ale asi... Oh? Oh. Čau, čau. Oh. Jo. Ten auto v ten. Ako sa zmenil tvoj život, Maťo? Úplne som poznačený.